Príroda ho skryla hlboko v zemi, neviditeľného prostým okom. Kov, ktorý nevedela zničiť žiadna kyselina. Konkvistadori ho objavili v Kolumbii a odmietli ho. Nazvali ho platina, malé striebro. Dnes je najušľachtilejším kovom sveta. 78 protónov, 118 neutrónov. Konfigurácia porušuje pravidlá, 9 elektrónov v 5D namiesto 8. Príroda zvolila anomáliu. 6 stabilných izotopov. Platina 195 je NMR aktívna, jej jadro reaguje na magnetické pole. Chemici ňou vidia neviditeľné molekuly. Vo vnútri každého protónu platiny, rovnaké kvarky ako vo vodíku. Rovnaká sila. Jadro nerozlišuje kráľov od prostých prvkov. 157 neutrónov drží jadro pohromade piónovou výmenou. Jadrová väzba tichá, nepretržitá, absolútna. Gluóny sa nevedia zastaviť. Nikdy. Ich večný pohyb tvorí 99% hmotnosti každého jadra. V platín. Vo všetkom. Jeden elektrón preskočil do 5D namiesto 6. Nie náhoda. Táto voľba robí z platiny najlepší katalizátor na svete. Cez platinový katalizátor v každom aute prechádzajú milióny toxických molekúl. Vstúpia jedovaté, vystúpia neškodné. Platina sa nemení. Rok 78. Rosenberg objaví, že platina zastavuje rakovinové bunky. Dnes cisplatina lieči s 90% úspešnosťou. Zásnubný prsteň. Palivový článok. Kardiostimulátor. Platina je všade tam, kde zlyhanie nie je možnosť. Z kolumbijskej rieky cez jadrá, ktoré porušujú pravidlá, po molekuly, ktoré liečia rakovinu. Platina číslo 78. Navždy.